Mobilizačné cvičenia na ramena, level 1 až 2, úklony do strán. Stoj rozkročný. Chyť si pažu za zápestie a vzpažíme. Prechádzam do úklonu, v krajnej pozícii ťahám pažu viac do strany, podrž 3 až 5 sekúnd, opakujeme a užívame. Pri cvičení pracujeme na flexii ramena a lateroflexii trupu. Ako náhle máme zautomatizovaný pohyb a vieme, na čo chceme myslieť, môžeme si cvičenie znáročniť s dopomocou. Stoj zánožný. Uchop oporný bod vo výške hlavy. Naváž sa do strany s tým, že pretlačíš hrudník čo najviac vpred. Podrž 3 až 5 sekúnd, opakujeme a užívame. Mali by sme cítiť chrbtový sval, a.k.a. musculus latissimus dorsi a dosť možné, že aj musculus quadratus lumborum. Dbaj na to, aby si sa navážil na pažu čo najviac a pretlačil, respektíve vyrotoval sa vpred. Cieľom je dosiahnuť komfort v podobe žiadnych bolestí a sebavedomia byť v správnej pozícii.